Ahojte, vítam vás v ďalšom novom videu. Dneska si zahráme kariéru za Real Madrid. Je to požičaný tím. V minulej časti sme prehrali dvakrát. No, mali sme už dve časti, dokonca toto je tretia. Máme iba jeden život. Ako vidíme, toto je náš tím. Zranený Valverde a Rodríguez s červenou kartou. Nie sú to moc dobré správy pre nás. Ale okej. Dúfam, že zvládneme bez nich. A mám v pláne dneska 2 zápasy. Dúfam, že to bude aj 2 zápasy, pretože keď prehráme aspoň jedenkrát, tak už nič. No ideme na to. Hovorím zrazu, že neviem, akého budeme mať supera. A supera máme takého istého. Taký istý super. Je proti nám. Okej. Som nič nerobil, okej. To asi nechciac. Mendy. Zrazu Vinicius Junior pri našej bráne. Pozor! A je to gól! Púšťame gól v 3. minúte. Nekončí moc dobre pre nás. Dúfam, že to není posledný gól, ktorý sme pustili. No akože, že neprehráme v tom. Tak to myslím, akože. A zase strácame náš Bellingham. Ale Bellingham vedie loptu, nahrávka, ale Rodrigo, Vinicius Junior. So many. Vinicius Junior, ale ich Rodrigo. A faul. Carvajal dostáva žltú kartu. A zranený Rodrigo, majú zraneného Rodriga. No, lepšie správy pre nás. Asi Toni Kroos, priamy kop, strela, ale napínavé to bolo, ale není to gol. Rozohráva brankár Alaba. Modrič. Rodrigo. Vinicius Junior musí bežať pre loptu, ale nahrávka dozadu, vypaluje loptu brankár. Pripomeniem, že prehrávame 1-0. Carvajal out, rozohráva na Rodriguera. Toni Kroos, so many, Rodrigo. Vinicius Junior má šancu. Bellingham strela do prázdnej brány a zrovnáva. Wow. Vidíme Rodrigo. Išiel brankár na ňo, ale nahrávka na Bellinghama sfungovala a vystrelil do prázdnej brány. Trafil sa a je to zrovnané 1-1. Carvajal náš. Nahrávka superovi. Toni Kroos. Valverde. So many náš. Vypaluje Rodríguez. So many. Vinicius Junior. Faul, ale rozhodca nič nevidel. Joseu, pozor! A dáva gól! Joseu do vinklu skoruje a prehrávame. Prehrávame 2-1. Alaba. Modrič. Ale Militao získava. Vinicius Junior supera. Nacho. Fernández. Nacho. Militao. Nahrávka superovi. Toni Kroos. Bellingham. Alaba. Rodrigo. Vinicius Junior. Nahrávka na Bellingham. Ale Nacho. So many stráca loptu. Militao. So many. Vinicius Junior. Ale Joseu vedie loptu a koniec. Halftime. Koniec prvého polčasu. Prehrávame 2-1. No tým asi nebudeme zatiaľ meniť. Nikto není žltý. Tak je na to. Bellingham na Toniho Kroosa. Toni Kroos, Carvajal. Rodrigo, ale Militao získava nejakú loptu. Vinicius Junior. No to sme prehrali. Joseu ide dopredu a gól. Je to tam. A už je to konečný výsledok. Prehrávame 3-1. A asi to je posledný zápas. Fakt, posledný zápas, pretože púšťame gól. 3-1, prehrávame. Bellingham, Militao, Nacho. No,
zlý internet, ale Miltrao, Vinicius Junior. Nahrávka, ale Bellingham nezískava. Coumeni dozadu, Miltrao. Vinicius Junior. Rodrigo. Carvajal. Rodrigo. Neplatný gól, offside. Jasné, že offside, čistý offside. Miltrao súpera, nahrávka na Mendyho. Mendy. Dopredu, ale Joyceho nevzvláda. Kamavinga, Rodrigo. Vinicius Junior ide sám na bránu. Strela, nedáva gól. A dorážka Bellingham, ale slide. Není to gól. Coumeni. Vinicius Junior. Rodrigo. Fauluje, ale slide nevyšiel. Brankár. Coumeni. Carvajal. Nahrávka súperovi. Alaba nestíha za loptou. Nahrávka Miltrao. Bellingham. Vinicius Junior. Nahrávka na Rodriga. Rodrigo. Nezískava loptu. Fakt. Zlý zápas. Fakt. Toto zápas je asi najhorší, čo sme hrali. Vinicius Junior. Strela. Nedávame gól. Nedávame gól. To čo je? Strieda Joyceho, Kamavinga, Modrič a Rodrigo idú dole. Super tiež strieda Rüdiger. Valverde. Joyceho. Alaba. Nahráva na čo? Alaba. Zase Toni Kroos. Coumeni. Joyceho. Joyceho neskoruje. Kamavinga dopredu na Juniora. A ten čo robí? Ten robí veľkú chybu. Robí veľkú chybu. A už sme to prehrali. Minútka nastavenia. Joyceho a full time. Full time. Prehrávame hru. Najhoršia hra, čo sme hrali. Fakt. Fakt najhoršia hra. Fuj. Nechcem vidieť vôbec takúto hru. Tak ďakujem, že si sa pozrel toto video do tohoto konečného momentu. Daj prosím like a odber na tento kanál. Nepodarilo sa nám vyhrať, ale že vôbec. Daj like a odber na tento kanál, prosím. Budem veľmi rád. Ďakujem, kto to spravil a dovidenia, do počutia v ďalšom videu.